Nie, nie potrzebujesz. Ale ja wiem, nie to je, bo tam... Keď budete dýchať okolie okolo včiel, tak budete kľudní, vyrovnaní, zdraví. Proti stresu. Chyťte vám robotníka. Úrad životného prostredia v Povazkej Bystrici, ktorý vedie jeho prednosta inžinier Petrík. Ďalším organizátorom je mesto Povazka Bystrica, ktoré tu zastupuje doktor Lichvár, vedúci úseku kultúry, školstva a telesnej výchovy. Ďalší organizátori sú Centrum voľného času, základná organizácia Slovenského zväzu ochrancov prírody a krajiny a PX Centrum. Vyvrcholením tohto Povazko-Bystrického ekologického týždňa by mal byť prvý ročník Povazko-Bystrického ekologického jarmoku. Takže ešte raz vás všetkých srdečne vítam na tomto prvoročníku a prajem vám príjemný deň. To je ťažké. No, čo tam je? Áno. V základnej škole Stred v Považskej Bystrici 3. miesto. Na 2. mieste sa umiestnila Základná škola slovenských partizánov v Považskej Bystrici. Na Považskej Bystrici 5. 6. ročník. Na 2. mieste Základná škola. Na 1. mieste Základná škola nemocničná 7. 8. ročník.